Dobrý deň, kryptonadšenci! Som nadšený, že sa môžem s vami podeliť o úžasnú kryptomenovú obchodnú platformu, ktorá nedávno vzbudila pozornosť. Ale najprv prosím, pre vás urobte láskavosť a kliknite na tlačidlo odberu a zvonček. Nechcete zmeškať žiadne moje budúce tipy a postrehy. Poďme sa do toho pustiť. Všetci vieme, že obchodovanie s kryptomenami je skutočné dobrodružstvo. Trhy nikdy nespia. Je viac mincí, než dokážete spočítať. A snažiť sa udržať to všetko pod kontrolou môže byť ohromujúce, obzvlášť ak ste v tejto oblasti nováčik. Ale nebojte sa, mám pre vás dokonalé riešenie. S obchodnou platformou ako TradeVector AI je tento AI obchodný asistent skutočne revolučný. Nie je to len nejaký automatický obchodný nástroj. Je to ako mať svojho vlastného kryptomenového mentora, ktorý vám pomôže vyladiť vaše stratégie a získať mimoriadne postrehy. Čím sa TradeVector AI odlišuje? Poprvé, je mimoriadne používateľsky prívetivý. Hovoríme o elegantnom rozhraní, ktoré funguje na akomkoľvek zariadení a je webové, takže k nemu máte prístup kdekoľvek s internetovým pripojením. Ale nie je to len esteticky príjemné. Tento bot je aj mimoriadne inteligentný. Používa pokročilé AI algoritmy a technológie na analýzu trhov, identifikáciu trendov a poskytovanie podrobnej analýzy, aby ste optimalizovali svoje obchodovanie. A tu je najlepšia časť. Prispôsobí sa vašej úrovni zručnosti, či už ste úplný začiatočník alebo skúsený obchodník. Nastavenia sú plne prispôsobiteľné a môžete si dokonca vyskúšať riziko bez režimu demo predtým, než prejdete na živé obchodovanie. Ale to nie je ani najlepšia časť. TradeVector AI podporuje všetky hlavné kryptomeny, ktoré poznáte a milujete. Bitcoin, Ethereum, Ripple. Povedzte si, založenie účtu z TradeVector AI je jednoduché. Stačí prejsť na ich webovú stránku, vytvoriť konto vyplnením údajov ako meno, e-mail a telefónne číslo, čo chvíľu zaberie. Depozit minimálne $250 na financovanie vášho účtu a ste pripravení ísť. Neexistujú žiadne poplatky za vklady alebo výbery a máte úplnú kontrolu nad svojimi prostriedkami. Ponúkajú vynikajúce zabezpečenie s pokročilým šifrovaním a platby môžete vykonávať akýmkoľvek spôsobom, ktorý vám vyhovuje. Debet, kredit, krypto, voľba je na vás. Predtým, než vás pustím, musím vás všetkých upozorniť. Rovnako ako pri každom populárnom obchodnom nástroji alebo platforme, určite sa objavia nejakí podvodníci a podvodníci, ktorí sa snažia využiť hype. Videl som spoustu falešných klonov TradeVector AI, ktoré slibujú nemožné, ale ve skutečnosti sa pouze pokoušejí oklamať vás o vaše tvrde vydelané peníze. Počúvajte, rodina, nestaňte sa obeťou týchto podvodov. Nováčikovia tu nie sú pre vás. Len oficiálna webová stránka TradeVector AI je legitímny zdroj a určite vám zanechám odkaz v popise nižšie. Použite ten odkaz a iba ten, aby ste si založili svoj účet. Nenechajte, aby vás títo podvodníci pripravili o zábavu. Ako náhle ste nastavení, jednoducho povedzte botovi, akú úroveň pomoci potrebujete a nechajte ho pracovať svoju mágiu, analyzovať trhy, vykonávať obchody a poskytnúť vám významný náskok s jeho analytickými nástrojmi. Táto platforma je skutočne revolučná, či už ste čerstvý kryptomenový nováčik alebo skúsený obchodník. Takže, ste pripravení zarobiť vážne zisky z TradeVector AI? Kliknite na odkaz v popise nižšie a začnite obchodovať hneď teraz. Nezabudnite zanechať komentár, ak máte akékoľvek otázky. Kliknite na tlačidlo like, aby ste ukázali trochu lásky. A pripravte sa na to, že uvidíte úžasné zisky prichádzať. Ďakujem za sledovanie a uvidíme sa vo videu. Ostaňte naladení, s Bohom.